Dnes sa pozrieme na modul, ktorý v Real Help nazývate virtuálny maklér. Hneď na úvod, čo to je a čo to nie je. Virtuálny maklér je nepovinný prievodca procesom kúpy nehnuteľností, ktorý sa aktivuje práve vtedy, keď si kupujúci už na Marketplace vybral tú konkrétnu ponuku a stlačí, že má o ňu záujem. Čiže od tej chvíle už systém prepojí obidve strany a krok po kroku pekne ich vedie celým tým obchodom. Čiže nie je to chatbot ani nástroj na rozhodovanie, pretože to rieši už ten samotný investičný report alebo filtre. Čiže tento virtuálny maklér už rieši samotnú transakciu. Takže ak niekto len premýšľa, či ísť do investície, virtuálny maklér mu ešte nepomôže. Presne tak, virtuálny maklér sa zapne až vtedy, keď je jasné, že toto je tá nehnuteľnosť, ktorú chcem. Stlačíš tlačidlo, predávajúci dostane notifikáciu a obaja vstúpia do takého štrukturovaného procesu s rovnakým checklistom a rovnakými dokumentami. Komu je virtuálny maklér určený v prvom rade? No primárne pre investorov bez skúsenosti, pretože ten skúsený maklér alebo investor majú celý ten proces v hlave, vedia, čo má byť o zmluve budúcej, kedy podať návrh na vklad, ale prvý investor to ešte nemá odkiaľ vedieť. A o to ide. Virtuálny maklér mu dá tú istú istotu, akú má skúsený maklér alebo investor. Čiže v jednoduchosti povedane, je to najmä o pokoji duší neskúsených investorov. No áno, ale nielen pre investorov. Takto, pre prvoinvestora je kúpa nehnuteľnosti často tá najväčšia transakcia v jeho živote. No a ten virtuálny maklér mu práve dáva ten jasný checklist, krok po kroku, vzory zmluv a aj taký ten kontrolný mechanizmus, ktorým si overí tú protistranu. No ale je to aj pre maklérov a rozhodne tu nejde o nejaké pridávanie ďalšej práce tým maklérom, vieš, oni jej sami majú dosť, ale to, čo my robíme, je, že dodávame maklérovi nástroj transparentnosti, ktorý on môže potom dodatočne dodať tomu svojmu klientovi, aby mal pocit, že vie, čo sa deje, čo sa v budúcnosti bude diať a aby mal pocit, že to má jednoducho pod kontrolou. No a preto aj ten virtuálny maklér vznikol, aby maklér mohol svojmu klientovi povedať, že drahý pane, tu máte transparentný prehľad obchodu, vidíte odškrtnuté kroky, máte vzory zmluv, máte kontakty na uverených odborníkov, ak bude potreba. No a maklér tým pádom nemusí straviť čas každý druhý deň vysvetľovaním, že čo bude ďalej. Klient si to proste jednoducho pozrie v tej aplikácii. No a to platí najmä pre toho prvoinvestora, ktorý je úzkostný, veľa sa pýta, potrebuje sa uistiť, čo je ale teda normálne. Vieš, lebo aj ja som sa ešte pri kúpe tretieho investičného bytu v tom procese občas strácal. Keby som mal toto, ľahšie by sa mi spalo. A to platí duplom, ak je predávajúci a kupujúci investor. Bez nejakého skúseného realitného poradcu v strede. Spomenul si vzory zmluv. Čo presne kupujúci dostáva? V rámci virtuálneho makléra kupujúci a predávajúci dostanú k dispozícii drafty kľúčových zmluv, ktoré pre Real Help pripravil realitný právnik. Konkrétne teda ide o vzor rezervačnej zmluvy, vzor kúpno-predajnej zmluvy, vzor návrhu na vklad do katastra a preberajúceho protokolu. Takže si stiahnem zmluvu a hotovo? No takto. Vzory sú profesionálne pripravené a pokrývajú štandardné situácie. Ak je ale obchod nejaký neštandardný, napríklad nehnuteľnosť je pod hypotékou, rieši sa BSM-ko, zložité ťarchy, tak vždy má ten klient u nás na platforme možnosť na jeden klik využiť služby takých tých odborníkov z trhu a tie vzory zmluv sú v podstate takým odrazovým mostíkom. Nie náhrada za individuálne právne poradenstvo pri nejakých komplikovaných prípadoch, ale pre väčšinu bežných transakcií máš po ruke veľmi kvalitný základ, ktorý ti šetrí aj čas, aj peniaze. OK, poďme teraz na čísla. Ako vyzerá obchod cez klasickú realitnú kanceláriu a ako cez virtuálneho makléra v platforme Real Help? Zoberme si modelový príklad, dvojizbový byt v Bratislave za 200 000 eur. Bežná provízia realitnej kancelárie na Slovensku sú 3%, čiže 6 000 eur. Táto provízia je formálne na strane predávajúcom, ale je zakalkulovaná v cene, takže reálne ju platí buď ten predávajúci znížením svojej čistej sumy, alebo kupujúci tým, že platí vyššiu cenu. No a Real Help si neúčtuje žiadnu províziu z kúpnej ceny, platí sa len poplatok za službu virtuálneho makléra, to sú rádovo desiatky až možno nízke stovky eur, každopádne nie tisíce. A plus si ten investor doplatí len tie konkrétne služby, ktoré reálne využije. Napríklad
technická inšpekcia alebo znalecký posudok pre hypotéku. Možno investor chce pomôcť nájdením nájomcu do tej nehnuteľnosti, aby už vedel zarábať hneď od začiatku, od prvého dňa. Čiže celková úspora pre predávajúceho v Real Help je v tomto prípade od 5 do 5,5 tisíc eur, ale to samozrejme záleží od rozsahu služieb. Ale každopádne už ide o podstatné číslo, ktoré reálne pocítiš a ktoré ti reálne ovplyvňuje aj výnosnosť tej samotnej investície. Spomínal si checklist. Ako presne vyzerá? Checklist virtuálneho makléra má 9 bodov, ktoré pokrývajú celý ten proces. Prepojenie, obhliadka, preverenie protistrany, právny audit, dohoda o cene a rezervácia, zmluvná dokumentácia, financovania banka, realizácia a odovzdanie nehnuteľnosti. A štruktúra týchto 9 bodov je rovnaká, ale obsah tých jednotlivých krokov je mierne odlišný, pretože iné úlohy má samozrejme predávajúci a iné má kupujúci. Jednoducho každá strana vidí to, čo reálne potrebuje pre tú svoju rolu. Všetkých 9 je povinných? Nie, a dobre teda, že sa na to aj pýtaš. Povinné na odškrtnutie sú len 2 body. Dohoda o cene a realizácia. To je to absolútne minimum, ktoré musí byť potvrdené. Ostatné sú odporúčané, ale čím zodpovednejšie tie jednotlivé body škrtáš, tak tým väčší pocit kontroly a transparentnosti dávaš do toho obchodu práve pre tú tvoju protistranu, pre ktorú to celé vlastne robíš. Je to už celé na tebe, ako k tomu pristúpiš, ale teda minimálne tie 2 kliky spraviť musíš. Prečo je to takto rozdelené? Pretože nie každý chce alebo potrebuje odškrtnúť každý jeden krok. Vieš, niekto má svojho advokáta a nechce riešiť právny audit cez virtuálneho makléra, niekto kupuje bez hypotéky a financovanie preskočí, čo je v poriadku. Ale platí jedno pravidlo, ktoré opakujeme klientom, že čím viac tých bodov odškrtnete a aktívne s tým virtuálnym maklérom pracujete, tak tým väčší pokoj dáte svojej protistrane. Jednoducho každý preškrtnutý, odškrtnutý bod je signál, že som transparentný, mám to v poriadku a není sa čo obáť. Daj nám jeden konkrétny príklad od začiatku do konca. OK, kupujúci si na marketplace vyberie dvojizbák v Petržalke za 200 000 eur, pozrie si investičný report, cashflow a vyjde svoje percento, vychádza dobre, návratnosť a stres testy tiež, stlačí má záujem, predávajúci dostane notifikáciu, príjme prepojenie, tým je krok 1 automaticky odškrtnutý, dohodnú prehliadku, kupujúci si pre istotu cez virtuálneho makléra objedná technického inšpektora, po obhliadke kupujúci odškrtne krok 2, vybavené, predávajúci si overí kupujúceho a kupujúci zase predávajúceho, stiahne si vzor rezervačnej zmluvy, doplní údaje, podpíšu, zaplatia poplatok, vtedy obaja odškrtnú krok číslo 5, to je ten povinný. Následne si kupujúci stiahne vzor kúpnej zmluvy, dajú napríklad advokátovi na rýchlu kontrolu, ďalej hypotéka, znalec, podpis, návrh na vklad. A tu je ten druhý povinný krok na odškrtnutie, no a iba odozdanie nehnuteľnosti s protokolom, finish. Čiže celkové náklady na kupujúceho na služby sú v podstate okolo 500-700 eur a suma sumárum ten investor, ktorý si to predáva, sám ušetril 5 až 5,5 tisíca, ktoré by inak išli na províziu. Komu by si virtuálneho makléra odporúčil ako prvému? Prvo investorovi, ktorý má vybranú konkrétnu nehnuteľnosť na Real Help Marketplace a chce mať istotu, že obchod uzavrie čisto, so vzormi dokumentov od realitného právnika, s overenou protistranou a bez niekoľko tisícovej provízie. A samozrejme kanceláriám, ktoré chcú svojim klientom dodať pridanú hodnotu vo forme transparentnosti, ale a nie len ďalšiu administratívu, ale férový nástroj, ktorý klient ocení a vďaka nemu sa k nemu aj vráti.